Priechod prechodcov, ktorý vám prinesieme o chvíľu, sa nenachádza nikde inde v Bratislave len tu. Ba dokonca aj na Slovensku je považovaný za unikátny. Práve na ulici Maximiliana Hela sa na spolupráci so spoločnosťou Aria 33 podarilo urobiť pilotný projekt, ktorý je na Slovensku unikátny. Sice niečo podobné už bolo minulý rok v Žiari nad Hronom, ale tento priechod prechodcov, respektíve tento projektor, ktorý sníma priechod prechodcov, má nové funkcionality, je modernejší, bezpečnejší a funguje na princípe osvetlenia priechodu prechodcov, kedy spolu s verejným osvetlením sa zapne aj projektor, ktorý je nainštalovaný na stĺpe verejného osvetlenia a celý priechod prechodcov osvieti tak, že prakticky je nemožné nezastaviť alebo v nejakej rýchlosti ho preletieť. Zvolenie tohto typu osvetlenia práve na tomto mieste má aj svoje odôvodnenie. Žiaľ Bohu, presne na tomto priechode prechodcov sa nám stala v minulom roku aj smrteľná nehoda, čiže aj preto sme vytipovali tento priechod prechodcov a pevne veríme, že to pomôže a budeme rozširovať tieto priechody aj ďalej. Ktorý by bol možno práve ďalším, keby ste sa rozhodli tam inštalovať tento typ osvetlenia? Takým opäť veľmi negatívne frekventovaným je iba pár ulic zatiaľto priechod na Tomášikovej ulici, kde taktiež prišlo ku smrteľnej nehode minulý rok. Žiaľ, táto ulica je v správe magistrátu hlavného mesta a zatiaľ sa nám nepodarilo dohodnúť s magistrátom, aby sa to mohli riešiť, tak pevne veríme, že aj magistrát pôjde týmto smerom a urobí niečo s týmto veľmi nebezpečným priechodom prechodcov. My z Ružinova sa chceme venovať hlavne priechodom, ktoré sú také neurologické body, kedy ľudia utekajú na MHD alebo nedávajú pozor, alebo je tam zlý výhľadový uhol, aby sme vyslovene ten prechod prechodcov nejako zviditeľnili. Osvetlenie ponúka peknú vizualizáciu a preto sme zvedaví, či sa v zime dočkajú obyvatelia Ružinova osvetlenia napríklad v podobe vločiek. Vizualizácia je ľubovoľná, momentálne tam sú dva alebo tri módy, ktoré sa dajú meniť a na požiadanie vlastne je to klasický reflektor alebo projektor, čiže dá sa tam dať akýkoľvek znak, dajú sa tam dať vločky, dokonca už sme uvažovali, že vieme tam dať aj logo mestskej časti pri nejakom jubileu alebo výročí. Vynálezca tejto novinky je tiež sám vodič a chodil večer neskoro domov. Mal skoro aj nepriaznivú skúsenosť počas šoférovania, čo ho motivovalo zlepšiť osvetlenie chodcov. Fungujeme na báze projekcie vysokosvietivých obrazcov do priechodu pre chodcov a v zásade v tom čase alebo priamo vtedy, keď človek chodec vstúpi na priechod pre chodcov, tak tieto obrazce vysokosvietivé sú projektované na jeho telo. A tým pádom vlastne chceme docieliť to, aby bol lepšie človek viditeľný. Produkt disponuje ešte inými funkciami, ktoré v konečnom dôsledku ocenia nielen vodiči, ale aj rôzne inštitúcie, mesto a spoločnosť ako taká. Obohatili sme v tejto verzii, ktorá je za nami, už tento náš produkt o rôzne senzoriky. Tým pádom jednak zbieranie dát o ovzduši, o prostredí, teplota, prašnosť, nejaké takéto ďalšie fyzikálne veličiny, ktoré následne sa dajú použiť či už pri rôznych vyhodnocovaniach na daných lokalitách, robenie rôznych heatmap po meste, keď je týchto zariadení viac. Čiže tieto dáta sa dajú spracovávať ďalej a poskytovať rôznym inštitúciám, dopravnému podniku a takto spracovávať jednotlivé získané dáta. Mestská časť plánuje aj ďalšie podobné priechody prechodcov, nakoľko ohlasy boli iba pozitívne. Aj sami ľudia tvrdia, že šoféri si dávajú viac pozor a viac brzdia. Cítia sa však na priechodoch bezpečne? Je to rôzne a niektoré bezpečné, napríklad tento bol dosť taký riskantný, ale ako ste si všimli, tak pribudlo tu toto svetelné nejaké zariadenie, takže dúfajme, že to pomôže. A čo na to hovoríte, na tento inovatívny nápad? Privítali ste to? Áno, je to zaujímavé, ľudia sa tu pristavujú, už som tu videla viac aj nejakých kamier, alebo ľudia si to fotili, takže určite to upúta a dúfam teda hlavne pre vodičov, že si všimnú a zastavia tu. Privítali by ste to možno na viacerých miestach, tu niekde v Ružinove alebo aj v Bratislave? Určite, ak to má pomôcť a má to znížiť nehodovosť, tak isto. A kde si myslíte, že tu v Ružinove by to bolo potrebné práve kvôli nejakým nehodám alebo častej premávke? Rozmýšľam, toto bolo jedno z takých miest a možno niekde tam ďalej na, ako sú aj električky, na Ružinovskej. Presnosť zariadení závisí od správneho nastavenia a nasmerovania systému. Správny uhol a parametre predikujú jeho úspešnosť. Podľa výkonného riaditeľa Filipa Kovalovského sa pohybujeme na vysokých číslach úspešnosti. Pre televíziu Bratislava Simona Halamičková.